vás ľudia naháňajú sami seba, tak im treba strácajú sami seba. Robia si peklo zo života len pre trochu neba. Kolo seba závidia si aj to, že žerú chleba. Zaladený sám do seba, nevšíma si svet okolo seba. Súdia aj keď nevedia, čo je v tebe. Nevedia sa pozrieť do očí sami sebe. Vám úplne jebe zle, úplne celé skvelé. Keby boli kokoti, bez robenia kokotín sa s kokotinom odfotí. A nakoniec sa ešte kokot s pičou okotí. Od 9 do 5 ako roboti a taký istý býva oproti. Štát sere na ľudí jak na latrínu a za robotu dostaneš vagínu. Keď tieto piče, tak ho vymen za inú maminu. Prestal som sopať, lebo nevím, kde mám hladinu. Sledujem reklamu, oni mi tam jednu film a si vyjebem telku cez zavreté okno, opustím krajinu. Nenarodil som sa ako víťaz, nej som kňaz, ktoré môžeš čítať. Nelez mi na chrbát, nej som ani víťaz. Sledujem vás stále, mám vývaz. Statisticky tak je väčšina stratený prípad. Aký je rozdiel medzi stratiť a získať? Urobiť hocičo, alebo sa na to iba vysrať. Odpustiť viem, ale nezabúdam. Pamätám si stále, čo si nám urobil, na to nezabúdaj. Ale raz spadne tá klietka, tá karma ťa dobehne všetka. Ten príbeh nájde svoj motív a svetka. Si ponesieš kríž za každú slzu, čo stiekla. Raz svedome ťa do hry se príde za tebou aj do neba z pekla.